Aj tento rok sa konalo ďalšie kolo slovenského pohára v horskej cyklistike. Skoro 230 súťažiacich zo Slovenska, Čiech a Poľska sa počas dvoch víkendových dní vystriedalo na horskej cyklistickej dráhe za Žarnovicou. Takže som veľmi rád, že vďaka organizátorskému nadšeniu Brania Repiského a celého Bike Racing Slovakia sa nám podarilo uskutočniť ďalšie kolo slovenského pohára v MTB XCO, čiže cross country ako olympijskej disciplíny. Účasť sme nemali až takú rozsiahlu ako v predchádzajúcich dvoch kolách, nakoľko sa nám už dosť aktívne rozbehli aj ostatné odvetvia, čiže čas pretekárov máme na cestnej cyklistike, takže to bolo trošku znížené, ale myslím, že úrovňou sme boli na veľmi vysokej. Tí najkvalitnejší pretekári sa nám zúčastnili tohto preteku. Prvý deň bol skôr taký rozbehový a venovaný najmenším, ale aj novinke e-bajkom. Decká sa mohli vyšantiť aj v exhibíciách. Sme išli o najlepší skok, alebo trik. Tak. A ty si zvíťazil? Áno, ja som zvíťazil. Aké máš z toho pocity? Super, teším sa. Druhý deň to už bolo o vážnejších výkonoch. Jazdili sa všetky kategórie, od mladších žiakov až po elitu. My sme mali pripravené tri dráhy. Nakoniec teda ten včerajší, tie minička, to bol krátky kilometrový okruh, myslím, že kilometr aj 100 metrov alebo 200. A potom tu máme dva okruhy, jeden taký akoby hlavný, veľký 3,5 kilometrový, ktorý má skratky a tam to vychádza okolo 3 kilometrov. Minulý rok sme boli trošku inakšie formovanú dráhu sme mali, bola podobne dlhá, ale bola dlhšia časovo. Teraz sa vynechali niektoré strmé výjazdy a máme dynamickejšiu, rýchlejšiu dráhu, takže dneska sa jazdilo na úrovni 12 minút, čo boli mimochodom aj časy včerajších e-bajkov, takže najlepší elitiaci dokážu jazdiť s e-bajkami v takejto náročnej technickej dráhe vyrovnanú partiu. U mladších žiakov na 1,8 km zvíťazil Čech Ondřej Bukovský. Pri mladších žiačkách bola najlepšia naša Alexandra Kadlecová. Na prvý stupienok pri starších žiakov na 4 km sa postavil Michal Šichta, pri starších žiačkách zase Vanessa Šatková. Kadetov najlepšie zastupoval Matias Schwarzbacher a kadetky Hanna Ferejová. V kategórii Master A na 4 km zvíťazil Andrej Kubiš a v kategórii Master B zase Milan Beréni. V kategórii Master C sa na najvyšší stupienok postavil Branislav Kacina. Za juniorky jazdila len jediná pretekárka Miroslava Golianová a u juniorov bol najlepší Martin Hrtánek. V kategórii ženy elit na 4 km bola najlepšia Jana Kesek-Števková a u mužov v kategórii elit na 6 km bez prekvapenia Martin Haring. Dnes bol slovenský pohár na ceste ešte do obeda, tak ešte tam som bol. Že si strihli ešte tam aj tu? No, chcel som to stihnúť, tak mám to tu rád. A tam ste ako dopadli? To neviem, ale z týmu sme boli 1, 2, 3. Ja sa venujem vlastne cyklistike, síce na amatérskej úrovni, ale vyše 25, možno aj 30 rokov, ja to už nepočítam. A je to taký môj životný štýl, takže ono, v tejto sezóne je to paradoxne len druhé, bola silná konkurencia včera a dnes, takže asi forma je dobrá. Spokojný som, aj som to trochu očakával, tak... Prečo? Ste sa dobre pripravovali, áno? No, práve že ani nie, taký voľnejší týždeň zrovna, ale tak. A súperi boli akí slabí, či? No tak na tom Slovensku není až taká konkurencia, my skôr tie zahraničné preteky jazdíme, tak tam sa vlastne na tie viacej zameriavame. Oproti minulému roku bola taká zmena, že toto bol slovenský pohár, ktorý sa nezarátaval do rebríčka UCI, čiže sa nezbierali UCI body. Minulý rok sme tu mali preteky, ktoré boli na takej istej úrovni, ale zase kvôli korone sa nejazdilo nikde inde, takže zo širokého okolia prišla konkurencia, v ktorej sme tu mali aj medzinárodnú, ale mali sme tu českých pretekárov a našich. Nasleduje nám 26. júna v Topolčiankách maratón, prvý slovenské kolo. No a potom jedna taká veľmi, veľmi zaujímavá medzinárodná športové podujatie, ktoré sa jazdí pod záštitou ministra zahraničných vecí Vyšegrádskeho fondu, kde budeme 11.7. štartovať na Novej Bani. Okruh prechádza aj tu na cez Žarnovicu, takže verím, že to bude taká jedna z top športových podujatí tu na v regióne.